čo sa podpísalo pod dlhé čakanie na záchranárov. Prezentácia historickej publikácie. Bardiovský drabíňák opäť zaujal. Dobrý večer, vitajte pri poslednom majovom vydaní spravodajských minút Bardejovskej televízie. Aj dnes sú pripravené zaujímavé témy a informácie z nášho života. Benefičný večer Bardejovskej komunitnej nadácie sa v našom meste už stihol stať podujatím, ktoré má tradíciu, je zamerané na rozvoj miestneho darcovstva a zároveň vynikajúcou príležitosťou na poďakovanie všetkým, ktorí aktivity komunitnej nadácie intenzívne podporujú. Tentohoročný sa konal uplynulý piatok podvečer. Ako každý rok aj tentokrát sa zúčastnilo množstvo hostí, významných darcov a podporovateľov sa v priestore hotela Šariš zišlo okolo 70. Ako zhodne zaznelo z úst predsedu správnej rady Vladimíra Savčinského i správcu komunitnej nadácie Jozefa Jarinu, nadácia si veľmi ctí a váži podporu všetkých, ktorí nadácii nezišne pomáhajú v naplnení jej cieľov. Tými sú aktivácia občianskej verejnosti i podpora zmysluplných komunitných projektov. Už tradične benefičný večer sprevádzal program, pod ktorý sa podpísali žiaci a pedagógovia Základnej umeleckej školy Michala Vileca a dražba umeleckých predmetov. Tentokrát ich tvorili obrazy miestnych umelcov, ale tiež maliarov, ktorí sa zúčastnili maliarského plenéra, žiakov výtvarného odboru spomínanej Základnej umeleckej školy i klientov integračného zariadenia Korgim v Hertníku. Potešil aj celkový výťažok z tejto dražby, vyše 4100 eur. Apropo projekty. V uplynulom roku nadácia v 7 grantových programoch finančne podporila dovedna 37 projektov v celkovej sume takmer 18 tisíc eur. Zdroje nadácia získala okrem asignácie 2% daní od 22 firemných a 40 individuálnych darcov. Podľa pondelkových údajov tlačovej agentúry Slovenskej republiky je slovenská ekonomika konkurenčne schopnejšia než vlani. V medziročnom porovnaní sa postavenie Slovenska zlepšilo o 6 miest. Slovensko je tak 40. najkonkurencieschopnejšou ekonomikou spomedzi 61 hodnotených krajín sveta. Vyplýva to z najnovšieho vydania svetovej ročenky konkurencieschopnosti ekonomik v roku 2016 Švajčiarskeho inštitútu pre rozvoj manažmentu, ktoré zverejnila nadácia Friedricha Hayeka. Podľa nadácie je táto 40. priečka pre Slovensko najlepšia od krízového roku 2009, avšak ešte stále sme nedosiahli tie najlepšie priečky, keď sme boli napríklad v roku 2007 na 30. mieste. Slovensko si polepšilo v troch zo štyroch oblastí. Pomohol mu najmä ekonomický vývoj, efektivita vlády a efektivita podnikov. Naopak stagnovalo v oblasti infraštruktúry. Kvílivý zvuk, sirény, sanitky a zdá každý z nás dôverne pozná a je šťastím, že práve my sme len divákmi každodenných výjazdov záchranárov. Pani Dana Melegová z Bardejova však toľko šťastia nemala. Po nepríjemnom a bolestivom páde a následnej vážnej zlomenine nohy ju čakalo ďalšie prekvapenie, spojené s dlhým čakaním na záchranárov. Čo sa teda stalo? Jak som sa vracala z obeda, tak na poslednom schode som sa vlastne šmykla, lebo to bolo po daži trošku také, tak vlastne som si polamala tam nohu. Ale takú nešťastnú zlomeninu mám, štvornásobnú zlomeninu. Popíšte teda tú situáciu, keď ste volali vlastne. Tak, ja som nevolala, pán Hy volal vďaka jemu, on tam autom jak z nebies, keby sa objavil, lebo to naozaj volal sanitku a asi hodinu sme čakali, nikto nič, mne už bolo zlé, zima mi bola. Situácia bola naozaj vážna, minúty plynuli len veľmi pomaly a záchrana neprichádzala. Keby to bol človek, ktorý má infarkt, on umrie na námestí. Nakoniec tá sanitka prišla a kým ma naložili do tej sanitky, lebo tá noha bola taká naozaj, že sa nedalo z ňou hýbať. No strašne veľa ľudí sa tam zhrlo, chceli pomôcť, ale nevedeli ako. Nás vysiela na zásah, či to je už zásah v teréne primárny, alebo medzi nemocnosti transport operačné stredisko krajské, v tomto prípade v Prešove.
záchrannej zdravotnej služby. No a v tom prípade naše posádky obidve boli obsadené. Takže museli poslať posádku najbližšiu k miestu tej danej udalosti, čo bolo sa mi zdá, že nižná polianka. Ako zdôraznil Juraj Patráš, ten, kto manažuje celú záchrannú akciu v teréne a vysiela záchranku na miesto, je operačné stredisko, konkrétne v Prešove. Čiže ak voláme tiesňovú linku 112, odtiaľ prichádzajú všetky pokyny. V tomto spomínanom prípade nás zaujímalo, či nebolo jednoduchšie ako čakať na záchranku, naložiť pani Melegovú do auta a odviezť ju. Tu je vysvetlenie. Doktor Patráš povedal, že v žiadnom prípade, lebo to je taká zlomenina, že v žiadnom prípade to len na lehátko. Lebo oni ma chceli naložiť, že ma naložia do auta a že ma odvezú. Navyše, ako hovorí pani Melegová, to nebolo len také obyčajné čakanie na záchranku. To bolo strašné. Jedna sekunda v živote vám zmení život, úplne vám obráti život na ruby. Ako ďalej hovorí, s touto bolestivou skúsenosťou sa na nás neobrátila, pretože sa to stalo práve jej, ale hlavne preto, že tam idú vlastne o sekundy života, čiže naozaj tá sanitka by mala prísť čím skôr, lebo to za nikdy neviete zhodnotiť situáciu. Tam by mala sanitka fakt do tých 10 minút nabehnúť. Tak, fakt niekedy je, sa môže tak tá situácia dostať do takých extrémností, že sú obsadené všetky posádky v rámci okresu. A práve prípad pani Melegovej bol takýmto extrémnym, napriek tomu, že v okrese Bardejov máme 6 staníc záchrannej zdravotnej služby. No žiaľ, takéto prípady sa stávajú aj preto, že dochádza aj k zneužitiu záchraniek. Áno, stretávame sa, nie je to časté, ale sem tam sa stane, že sa dá. A ako fakt to je ako zákon schválnosti, že práve v tom čase, keď riešime, lebo my už keď prídeme na miesto tej udalosti, musíme ho i vyšetriť, i poriešiť ten stav proste, aj keď vyslovene sa nevyžadoval za ošetrenie záchrannou zdravotnou službou, že musíme sa tam nejaký čas držať. No a tým pádom sme blokovaní pre také prípady, kde fakt tá pomoc by bola efektívnejšia. Ako hovorí doktor Patráš, nie každý dokáže správne zhodnotiť zdravotný stav svoj alebo niekoho blízkeho, kto potrebuje prvú pomoc. V takých prípadoch pomôže taký zdravý sedliacky rozum. Potom sú vážnejšie akutné stavy, kde je to riziko z toho omeškania alebo z toho straty času, čo sa týka liečebných možností, tak samozrejme potom už aj my sme na tenkom ľade. Napriek všetkému, čo sa udialo, pani Melegová i naďalej ostáva veľkou bojovníčkou a nevzdáva sa. Nie, určite, že nie. Piatok sa ešte k záchrannej zdravotnej službe vrátime a pozrieme si, čo nás na výjazde záchranárov, ktorého sme sa zúčastnili, zaujalo. Hlavne aké ďalšie objektívne faktory môžu ovplyvniť rýchlosť dojazdu záchranky. V pondelok podvečer sa v galérii Poľsko-slovenského domu uskutočnila prezentácia knihy Historické nápisy Šariša do roku 1650 z pera epigrafa a latinčinára Miroslava Čovana, ktorý skúma odkazy našich predkov spred niekoľkých storočí. Územie Šariša bolo v minulosti osídlené mnohými kultúrami. Nielen Slovania, ale aj obyvatelia Uhorska, Nemecka, Slieska či Talianska formovali svojou prítomnosťou kolorit nášho regiónu. Všetky tieto kultúrno-historické poznatky sa snažil autor zúročiť vo svojej najnovšej publikácii, na ktorej pracoval takmer 7 rokov. Som sa snažil priamo v teréne tie nápisy zmapovať, nafotiť, dostať sa k ním, to bol základ. Potom som sa ich snažil rozluštiť, prečítať. Keď sa to podarilo, tak potom tá moja práca nekončila, snažil som sa k tým nápisom dohľadať niečo v archívoch. Najcennejší objav z historického hľadiska ho postretol práve v našom meste, keď lúštil nápisy na náhrobnom kameni Michala Radašina. To je veľký objav, že taký kameň sa našiel, pretože to bol prvý senior evangelickej cirkvi, nejakého evangelického cirkevného zoskupenia. V rámci Uhorska Michal Radašin bol prvý senior pentapolitány ako toho združenia východoslovenských miest a to je obrovský objav, že tento kameň sa tu našiel. Čo je však škoda, že tento kameň vlastne doteraz je verejnosti neprístupný, pretože on je ohradený v rámci ohrady kostola svätého Egídia a tam je vystavený tým poveternostným podmienkám a dosť nešetrne bolo s ním manipulované, čo poškodilo zrejme aj tak trošku text na tej náhrobnej pamiatke. Napriek tomu je to veľmi cenná pamiatka a v rámci Bardejova možno najcennejšia. Čo všetko sa na kameni píše, sa už nedozvieme. Pôvodne vraj obsahoval aj báseň. Čo sa zachovalo a čo je tiež veľmi cenné a čo sa tiež spája s epigrafiou, je znak toho Michala Radašina a to je veľmi dôležité pre heraldiku, pre to zisťovanie, čo sa týka tých symbolov, napríklad cirkevných predstaviteľov. Fragmenty, z ktorých skladajú epigrafici puzzle, pomáhajú mnohým ďalším skúmateľom histórie, napríklad reštaurátorom. Je to mravčia práca, ktorá aj nám, reštaurátorom, veľmi pomôže pri identifikácii autorstva
pri súvislostiach, ktorá dielňa, ktorý remeselník, ktorý nejaký odborník, vtedajší výtvarník to spracoval. Takže pre nás to je taká malá Biblia. Ak vás zaujíma história nášho regiónu, knihu Miroslava Čovana nájdete. V prvom rade u mňa, lebo ja som tú knižku vlastne, ja mám dohľad nad jej nákladom, ja som jej predajca. Verím pevne, že sa dostane aj do nejakej predajnej siete, ale možno najlepšie je kontaktovať priamo mňa. Uplynulá nedeľa patrila v Bardejovských kúpeľoch tretiemu ročníku Dňa detí, pre ktoré bol pripravený pestrý a zaujímavý program. S našou kamerou sme tu nechýbali ani my. Medzinárodný deň detí je sviatok, ktorý sa oslavuje v mnohých krajinách sveta. Myšlienka vymedziť pre deti ich deň vznikla na Svetovej konferencie pre blaho detí vo švajčiarskej Ženeve ešte v roku 1925. U nás na Slovensku sa tradične oslavuje tento sviatok 1. júnový deň. Pri tejto príležitosti sa v areáli kolonády v Bardejovských kúpeľoch zišlo mnoho detí i rodičov, aby tento deň spolu oslávili v príjemnom prostredí. O bohatý kultúrny program sa postaralo Združenie Mládež 21. storočia Bardejov. Tak ako každý rok, aj tento rok sme pre deska pripravili štandardné aktivity, maľovanie na tvár, modelovanie balónov a skákacie atrakcie. Tento rok sme pridali, samozrejme aj súťaže, aby som nezabudol, a tento rok sme pridali vďaka exkluzívnemu partnerovi, ktorý s nami túto aktivitu pripravoval, aj 1000 mrazivých dobrot, teda nanúkov pre všetkých zúčastnených tu na detských divákov. Niektoré zamestnania a povolania sú čistá práca, pre nás je to stále koniček, takže naša pracovná doba zatiaľ neexistuje a náš deň má 24 hodina celú noc. Kopec zábavy si deti užili pri mnohých atrakciách a za doprovodu skvelej hudby. Najväčší záujem bol už tradične o maľovanie na tvár či skákací hrad, ale i o mnohé súťažné disciplíny. Úprimný úsmev z tvári detí nemizol po celý deň. Ako sa vám páči dnešný deň venovaný deťom? Páči sa mi. Dobre zorganizované, v Nele sa to páči, súťaže na začiatku nechcela ísť, teraz v pohode, takže veľmi pekný deň. Veľmi. A ktorá aktivita sa ti páčila najviac? Najviac sa mi páčilo maľovanie na tvár. A čo máš namaľované na tvári? Mačku. Organizátorom podujatia počasie prijalo a tak sa mohli tešiť z ďalšej vydarenej akcie. Zaujímalo nás, aké ďalšie kultúrne podujatia sa chystajú v najbližšom období v Bardejovských kúpeľoch. Najbližšie podujatie máme pripravené na tento piatok a bude to požehnanie minerálnych prameňov a taktiež otvorenie kúpeľnej sezóny. Svet detí by mal byť plný radosti, šťastia a lásky. Príležitosti pre hmotný darček je po celý rok viac než dosť. Stále však platí, že pre deti je meradlom našej lásky, náš čas či naša pozornosť. Dlhoročným pozorovaním detí odborníci prišli na to, že nie materiálne veci, ale spoločné chvíle s rodičmi, odovzdávanie svojich vedomostí, zmysluplná komunikácia či spoločné čítanie kníh pomáhajú deťom prežívať úprimné pocity šťastia, radosť a naplnenie. Študentky 3. ročníka stredných škôl v našom meste si dnes preverili svoje vedomosti na vedomostnej súťaži Maturita v knižnici, ktorú pravidelne organizuje Okresná organizácia Únie žien Slovenska v spolupráci s okresnou knižnicou Dávida Gurgesala. Do 4. ročníka súťaže vyslalo 5-členný dievčenský tím 6 stredných škôl nášho mesta. Aké boli otázky? To ľahké. Čo vám išlo najlepšie? Asi slovenčina. Ľahké boli, nie? Tak my sa zdá, že aj my sme to dali za 10 minút, takže si myslím, že... Niektoré otázky nás dosť prekvapili a nevedeli sme na ne odpovedať, ale tak s pomocou sme sa k tomu dajak dostali a ide to pomaly. Rozmýšľame a dá sa to. Veľa vecí je takých jednoduchších, že sme vedeli hneď, ale potom sú tam aj také zaludnejšie otázky, nad ktorými sme museli aj porozmýšľať. Celkom v pohode. Niektoré otázky sú trošku na dlhšie zamyslenie, ale dajú sa. Čo robilo taký najväčší problém? Ani tak mestské orgány, no. To je náš kameň úrazu. Celkom v pohode. Bude aký problém? Nie, zatiaľ nie. Boli to témy svetová a slovenská literatúra, geografia, dejepis a náuka o spoločnosti. Každá jedna téma otázok mala aj 3 otázky o meste, pretože deti sú z Bardejova a keď už nie sú všetci v Bardejove, ale študujú v Bardejove, tak mali by toho najviac vedieť o meste, v ktorom študujú, alebo kde sa narodili. Prvé miesto ocenené putovným pohárom predsedničky Okresnej únie žien Slovenska obhájilo gymnázium Leonarda Štekla. Každá škola pritom získa diplom a účastník súťaže vecnú cenu.
Pre milovníkov ľudovej hudby Hornošarijské osvetové stredisko Prešovský samosprávny kraj a mesto Bardejov uplynulú nedeľu v športovej hale Mier pripravilo príjemné spestrenie popoludnia v podobe folklóru. Folklór je súhrnné označenie pre ľudové piesne, hudbu, tance či hry, ktoré sa prenášajú medzi generáciami a to všetko sa zhutnilo na 5. ročníku okresnej súťaže hudobného folklóru pre dospelých Bardejovský Drabiňák. Je to najväčšia súťažná prehliadka v regióne a každoročne sa jej zúčastňuje množstvo solistov, ľudových hudieb, ale rovnako speváckych skupín. Komu je určená táto spevácka súťaž? Je to regionálna súťaž. Je to prehliadka vlastne pre všetkých ľudí, pre všetkých priaznivcov folklóru. Má to veľkú obľubu v regióne. Súťažiaci boli zoradení do troch kategórií: ľudová hudba, speváci, solisti a ľudové skupiny. Divákom sa predstavili 4 ľudové hudby, 9 spevákov solistov a 12 speváckych skupín. Súťaž sa niesla v príjemnej atmosfére. Pódium zdobilo množstvo krásnych a voňavých májov, ktoré dodávali celému podujatiu nezabudnutelnú atmosféru. Každý ročník Bardejovského Drabiňaku je príznačný inou scénou, teda iným materiálom, ktorý bol použitý na výrobu scény. Napríklad jeden rok sme tu mali použitých 10 tón slamy na výrobu tejto scény. Jeden rok sme sa venovali len téme kukurice, keďže sme ju organizovali na jeseň. Tento rok ju organizujeme v máji a preto sme sa rozhodli venovať ju naozaj čisto májovej tematike, teda stavaniu májov a breze. Laureát okresnej súťaže v kategórii ľudová hudba získala ľudová hudba Muzikanci Raslavické. V kategórii speváci solisti si víťazstvo odniesla Lenka Hudačinová. A najlepšou speváckou skupinou tohto večera sa stala ženská spevácka skupina Osikovčan. Svoje víťazstvo si víťazi budú obhajovať už v septembri na ďalšej súťaži vo Vranove nad Topľou. A aký je odkaz skúsených folkloristov tým mladším? Viacej tej živej kultúry, jak tej zadymenej krčmovej. Aby sa nehanbili, aby sa nebali proste, lebo tu nič nestratia. Tu len získajú a nadobudnú toho oveľa viac, jak na tých krčmách po diskotékách alebo kdekoľvek. Aby zachovali dedičstvo našich starých materií a otcov. Posledné májové vydanie končí, štafetu už zajtra preberá mesiac jún a ani v júdovom vysielaní v tomto týždni nebudú chýbať zaujímavé relácie. V stredu večer vám poradíme, kam na dovolenku. Podobne ladená bude aj štvrtková beseda o 18.30, v ktorej budeme hovoriť o kultúrnych aktivitách mesta počas leta. Piatok už tradične bude patriť správam a bloku informácií zo života škôl. Dnes si nenechajte ujsť športové aktuality a ani dnešnú bodku za správami v podobe sekúnd bez komentára. Tie vám priblížia jedinečnú piatkovú atmosféru na Radničnom námestí, ktorú zažili Bardejovčania i návštevníci mesta vďaka členom Ochotníckeho divadla pri Hornošarijskom osvetovom stredisku. Uviedli komediálnu frašku Keď príde Harlekín pod režijnou taktovkou Juraja Bochňu. Prežite ešte príjemný májový večer. Dovidenia. A čo nestrieľaš? No tak čo je? Ja som tu je telo tvoje, že by svoj útok stihol krák? Obriala si mi pušný prak! Som dobrý duch tohto domu, vlákem bleskom bají hromu. Chcel som, aby sa ma báli. A si zrazu celkom malý. Šťastie vstúpi k nám do domu. Pripájam sa ja k tomu, patria k sebe, verža krása. U nich všetko začína sa. Žite v láske a v pokoji. Ja urajú chlapa z neho, u ktorá to nebude. Ale si nie. A čo sa snímaš? Facem ku mne. To nepasuje nám to šumne. Ľudka Bileho. Janka Valgosová, alias Kolombína. Zlatka Golecová, alias Fanteska. Janko Marčín, alias Pierot. Matko Šidelský, alias Otec.
Benedica Virgo Maria.